Jednej veci nerozumiem. Je plno ľudí, ktorí sú demokrati, vyznávajú ľudské práva, západné hodnoty a pritom podporujú Izrael v jeho genocíde v Gaze. Napríklad pod rúškom toho, že je to sebaobrana, alebo že to celé začal Hamas útokom z októbra. Jednak to nie je pravda. Izrael ešte pred tým útokom v tom roku zabil okolo 200 Palestínčanov, z veľkej časti civilistov, vrátane desiatok detí. A toto robí konštantne celé dlhé roky a 10 ročia. Nezačalo to 7. októbra. Aj ten útok z októbra vykonali konkrétni ľudia, nie celá populácia Gazy. Takže ani pod zámienkou zničenia Hamasu nie je možné dať bianko šek na vyhľadovanie a vybombardovanie 2,3 milióna civilistov. Kolektívna zodpovednosť a kolektívny trest sú rasizmus a to je nezlučiteľné s ľudskými právami. Vyznávajú teda títo ľudia západné hodnoty a ľudské práva alebo hodnoty rasizmu. Respektíve, keďže súčasťou západných hodnôt historicky vždy boli aj rasizmus a kolonializmus, nielen ľudské práva. Ktoré západné hodnoty títo ľudia skutočne vyznávajú?